Ľudia, ktorí v San Giovanni Rotondo boli prítomní na svätej omši pátra Pia, boli hlboko dojatí. Pozorovali jeho plač, krvácanie, pritom mali vnútorný pocit, že sa tu odohráva dráma, ktorá je opakovaním obety na Golgote. Z rozhovoru, ktorý je citovaný v knihe, sa dozvedáme niektoré skutočnosti. Otče, čo je vaša svätá omša? Odpoveď, účasť na utrpení Ježišovom. Moja zodpovednosť na zemi je bezpríkladná, hovorí plačúc. Čo musíme poznať na vašej svätej omši? Odpoveď, celé utrpenie na Kalvárii. Otče, povedzte mi, čo trpíte na svätej omši? Odpoveď, všetko, čo trpel Ježiš, to trpím i ja. Aj keď nie rovnako, trpím to bez mojej zásluhy, a to len vďaka jeho dobrote. V ktorom okamihu svätej omše trpíte najviac? Odpoveď, vždy a stúpajúcou mierou. Je určitý čas, kedy trpíte najviac? Odpoveď, od premenenia až po sveté prijímanie. Kto z vás stiera krv počas svätej omše? Odpoveď, nikto. Otče, trpíte počas svätej omše trpkosťou žlče? Odpoveď, áno, a veľmi často. Ste na oltári priklincovaní ako Ježiš na Kalvárii? Odpoveď, akože sa môžeš také pýtať? Ako to môžete vydržať? Odpoveď, tak, ako vydržal Ježiš na Kalvárii. Otče, otočili kati kríž, aby upevnili klince? Odpoveď, áno, to urobili. Upevňujú aj u vás klince? Odpoveď, a ako? Trpíte smet i Ježišovu opustenosť? Odpoveď, áno, po premenení, obyčajne až po prijímanie. Čo je sväté prijímanie? Odpoveď, samé milosrdenstvo, úplné zjednotenie. Môžete Ježiša poprosiť, aby vám to dal precítiť. Čo robí Ježiš pri svätom prijímaní? Odpoveď, teší sa svojmu stvoreniu. Pri svätom prijímaní, čo máme pre vás prosiť od božského spasiteľa? Odpoveď, aby som bol druhý Ježiš, celý Ježiš, vždy Ježiš. Trpíte aj počas svätého prijímania? Odpoveď, tu je vrchol. Pokračuje vaše utrpenie aj po svätom prijímaní? Odpoveď, áno, ale to je utrpenie lásky. Komu patril posledný pohľad umierajúceho spasiteľa? Odpoveď, jeho matke. Umierate i vy pri svätej omši? Odpoveď, áno, pri svätom prijímaní, ale mystickým spôsobom. Otče, povedali ste, že pri svätom prijímaní obeť umiera, do čích ramien ste položení? Odpoveď, do ramien svätého Františka. Otče, ako veľmi milujete Ježiša? Odpoveď, s nekonečnou túžbou, ale v skutočnosti sa moja láska rovná nule a ja sa za to hanbím. Aké bude naše zjednotenie s Ježišom v nebi? Odpoveď, Eucharistia nám daruje
určité poňatie. Je Matka Božia pri vašej svätej omši prítomná? Odpoveď. A čo si myslíš? Matka sa nestará o svoje dieťa? Sú pri svätej omši prítomní aj anjeli? Odpoveď. Áno. Húfoch. Čo robia? Odpoveď. Zbožňujú a milujú. Otče, kto stojí pri vašom oltári najbližšie? Odpoveď. Celé nebo. Radi by ste denne sláviť viac ako jednu svätú omšu? Odpoveď. Keby to bolo v mojej moci, nikdy by som oltár neopustil. Otče, myslíte i na mňa pri svätej omši? Odpoveď. Pri svätej omši je stála spomienka od začiatku až do konca. Otče, miluje Pán obeť? Odpoveď. Áno, veď obeťou pretvoril svet. Ako je Pán Boh svätou omšou oslavený? Odpoveď. Nekonečným spôsobom. Čo máme robiť počas svätej omše? Odpoveď. Spolu trpieť a milovať. Otče, ako máme byť pri svätej omši prítomní? Odpoveď. Ako najsvätejšia panna a zbožné ženy. Ako Ján pri poslednej večeri a pod krížom. Otče, akých dobrodení sa nám dostane, ak spolu oslavujeme svätú omšu? Odpoveď. To sa vyčísliť nedá. V nebi to spoznáte. Amen.